Maturitná otázka 16. Zahraničný obchod. Podstata zahraničného obchodu a význam zahraničného obchodu. Zahraničný obchod je výmena tovarov a služieb medzi krajinami v zahraničí. Vzniká z potrieb krajín dovážať a vyvážať tovary a služby, ktoré nemajú alebo ich majú prebytok. Umožňuje špecializáciu a deľbu práce medzi krajinami. Význam zahraničného obchodu, uspokojovanie potrieb obyvateľstva, výmena tovaru, ktoré krajiny majú málo alebo veľa, zvyšujú zamestnanosť a rozvoj ekonomiky, vstup krajiny na medzinárodný trh. Organizácia zahraničného obchodu, Organizácia zahraničného obchodu, špecializované inštitúcie tu fungujú ako colná správa a obchodné komory. Organizácia sa riadi zákonmi o medzinárodných dohod a člení sa na export a import. Tieto zákony a zákonníky, ktoré upravujú zmluvné podmienky práva zahraničného obchodu, preberiem neskôr. To je na konci maturitnej otázky. Ale ďalej sú formy a subjekty zahraničného obchodu. Formy zahraničného obchodu sa delia podľa smeru tovaru, to je exportný, importný, tranzitný a reexportný. Tranzit, prechod tovaru cez územie krajiny bez spotreby a reexport je dovoz tovaru do jednej krajiny zahraničia a ďalší vývoz bez spracovania. Podľa organizácie a nákupu predaja je priamy a nepriamy. Subjekty v zahraničnom obchode sú obchodné podniky špecializované na zahraničný obchod, výrobné podniky so zahranično-obchodnou funkciou alebo činnosťou, organizácie so zahraničným kapitálom, spotrebitelia dovozeného tovaru, obchodní sprostredkovatelia. Títo obchodní sprostredkovatelia môžu byť obchodný zástupca, ktorý koná v mene firmy, je to trvalá spolupráca a dostáva províziu. Môže to byť aj maklér, ktorý koná v cudzom mene, čiže v mene podniku, dočasne za dohodnutú odmenu. Alebo komisionár, ktorý koná vo vlastnom mene na účet komitenta. Podľa zmluvy dostáva zaplatené. Formy spolupráce v zahraničnom obchode. Tieto formy sú import a export, najčastejšia kooperácia výrobných podnikov, spolupráca podnikov z rôznych krajín, ako napríklad my na Slovensku vyrábame autokomponenty, rozvážame ich do zahraničia. To je spolupráca. Licenčné zmluvy a franchising, keď firma poskytuje licenciu na výrobu alebo predaj partnerovi v zahraničí. Spoločné podniky, to sa nazýva joint ventures, to je spolupráca podnikov z rôznych krajín, ktoré vytvoria nový spoločný podnik. Priame zahraničné investície, keď podnik investuje svoje výrobné a distribučné kapacity v inej krajine, ako tá automobilka, ako som hovoril. Keby automobilka príde a využije naše výrobné a distribučné kapacity v krajine. Môže to byť aj obchodné zastúpenie a distribučné siete, keď firma vytvára obchodné zastúpenie a distribútorov v zahraničí. Ukazovatele a bilancia obchodu. To je obchodná bilancia, rozdiel medzi hodnotou vývozu a dovozu. Ak je prebytková, znamená, že krajina viac vyváža ako dováža a schodok je opak. Obrat zahraničného obchodu je súčet vývozu a dovozu a vyjadruje celkovú hodnotu obchodnej výmeny. Saldo bežného účtu a
platobnej bilancie. Toto zohľadňuje aj služby, dôchodky a transfery. Platobná bilancia to je štatistika všetkých platieb prechádzajúce cez hranice štátu. Môže byť aktívna, keď príjmy do Slovenska do krajiny sú vyššie ako výdavky. Pasívna platobná bilancia, keď príjmy sú nižšie ako výdavky a môže byť vyrovnaná. Účty platobnej bilancie sú účty bežných platieb a kapitálové, čiže investície. Ukazovatele teritoriálna a komoditná štruktúra zahraničného obchodu. Teritoriálna je rozdelenie podľa krajín a komoditná rozdelenie skupín podľa výrobkov. Zmluvné podmienky a právna úprava zahraničného obchodu. To upravujú tieto zákonníky, normy Slovenskej republiky, obchodný zákonník, vyhlášky, opatrenia NBS, devízový zákonník a ostatné vzťahy upravujú zmluvy a dohody. Podľa formy sú zmluvy a dohody ústne, písomné a elektronické. Podľa predmetu sú kupné zmluvy, licenčné zmluvy, franchízingové zmluvy, zmluvy o dielo, čo je spresnenie kupnej zmluvy a zmluva o spolupráci. Medzinárodné obchodné dohody môžu byť bilaterálne, čo je medzi dvomi krajinami, multilaterálne medzi viacerými krajinami, preferenčné dohody, zníženie cieľov medzi partnermi, nerozumiem tomu, a asociačné dohody, často predstupeň členstva v organizáciách. Právna úprava o tomto bola Viedenský dohovor o zmluvách o medzinárodnej kúpe tovaru s skratkou CISG. To je najdôležitejší nástroj. Incoterms definujú dodacie podmienky, to nemusí byť na každej zmluve. A Lex Mercatoria, obchodné obyčaje, čo doplňajú právne normy. Dôležité náležitosti zmluvy sú identifikácia strán, kupujúci, predávajúci, predmet plnenia, tovar, množstvo, kvalita, cena a platobné podmienky, dodacie podmienky, zodpovednosť za vady, čiže reklamácia, riešenie sporov ako súdne konania, uplatniteľné právo, to už neviem čo je. A rizika v tomto sú riziko neplnenia, keď nejaká krajina zo zahraničia nesplní podmienky, ťažké je to riešiť. Sú na toto zaistenia ako poistenie, záruky a bankové záruky. Dokumentárne akreditívy a inkasa. Ďalej, toto bolo iba na hospodárskej geografii v 2. ročníku alebo 1. Ako vidíte, tu hospodárska geografia, 1. ročník, slovenskí exportéri, importéri na Slovensku, komodity, ktoré Slovenská republika vyváža a dováža. To si môžem zistiť z tlače, alebo to z Google som si osobne zistil, lebo to nie je dôležité podľa poznámok vedieť. A z dokumentu vyplýva, alebo z môjho zistenia vyplýva, že automobilný priemysel sa tu najviac exportuje z Volkswagen, Kia, strojársky priemysel je napríklad Siemens a chemický priemysel ako Slovnaft. Najčastejší importéri sú energetické firmy, dovoz ropy a plynu, výrobcovia technologických komponentov a elektroniky a obchodné reťazce. A hlavní obchodní partneri Slovenska sú krajiny Európskej únie.
Posledná vec na maturitnej otázke, čo budú chcieť a možno vedieť, je ten z účtovníctva, menový kurz, kurzové zisky a kurzové straty. To vyplýva z účtovníctva a to nemusím vysvetľovať. Dobre, ďakujem.